Dobrý deň. Chcel by som dať iba jedno odporúčanie na nový album, ktorý čoskoro vyjde aj na streamoch. Zatiaľ vyšiel na albume. Tí, čo ste si ho predobjednali, už ho každú chvíľu budete mať. Včera ho podpísali, ale každopádne, keď to vyjde na streamy, tak si to určite nenechajte ujsť. Volá sa to Reputačné riziko a je to album nový od mojej najobľúbenejšej skupiny slovenskej DS, to je Dame a Smart. A keď ste mali radi Trepohory, tak by som k tomu povedal, že Trepohory oproti tomuto sú úplne druhotriedna pičovina. Aj keď Trepohory boli samozrejme super album, tým ho nesadzujem, len hovorím, ako dobrý je tento nový album. Veľmi sa mi páči, ako trefne urážajú a zhadzujú všetkých, čo si to zaslúžia, je to nádherné. A je to samozrejme smiešné ako kot celé, takže by som vám to chcel odporučiť a dať do pozornosti. Reputačné riziko, Dame a Smart, nový album, čoskoro na streamoch. A ešte by som chcel povedať, že Refresher by sa mohol pochytať za ruky a odísť do piče z tejto krajiny a na budúce, keď budete za mnou posielať delegáta na rozhovor, tak choďte opäť do